A čo je? Už ste tako chytili? Karol, čo ty tu robíš? Nemal by si už byť v Hurgade? Možno, že aj mal, ale taká nepríjemná vec sa mi stala, vieš? Šani Alexander, lebo volali z toho hotela, čo som tam bol minulý rok. No, a ty povedali, že už som tam persona non gratis, ale tá cestovka ma tiež nasrala, lebo obvolala všetky ostatné hotely a všade tam majú vraj so mnou zlé skúsenosti. No, tak nakoniec ma nezobrali. A prečo, Karolko, to čo sa tam stalo minulý rok? Karol sa pripútal putami o bufetový stôl a vyžral raňajky celému poľskému zájazdu. No a čo, veď nemusím chodiť každý rok do tej sprostej Hurgady. Veď mám aj doma čo robiť, tak si aspoň doma dačo porobím. A to čo teraz ideš robiť? Čo idem robiť? No veď normálne si idem postaviť takú udiarničku. Tu? Na policajnej stanici? A kde inde podľa teba? Na Slobodárke? Veď tam sa nedá už vyše roka okna otvoriť. Tam je tak dusno, že to by sa mi len zaparilo a nevyudilo. Ale tu, keď nechám hen tie dvere otvorené a ešte na vyšetrovni pootvorím, to bude mať taký akurátny ľuft.